Teraz vás srdečne pozývame na pútavé podujatie do Podjavorinského múzea. To od 19. septembra ožilo ďalšou zaujímavou výstavou. Tentokrát sa návštevníci môžu pokochať pravou ľudovou kultúrou novomestského regiónu. Celkovo v štyroch miestnostiach budete môcť vidieť vzácne predmety, ktoré vám predostrú životy našich predkov. Podjavorinské múzeum v Novom meste nad Váhom už v sobotu 19. septembra sprístupní verejnosti novú etnografickú výstavu s názvom Ľudová kultúra v novomestskom regióne. Návštevníci sa môžu tešiť napríklad na ukážku tradičného bývania na prelome 19. a 20. storočia, ktoré reprezentuje trojrozmerná sedliacka izba. V rámci expozície si budú môcť nadšenci histórie pozrieť i najvzácnejšie kusy keramiky zo zbierok múzea. Ide konkrétne o habanskú fajansu a o trenčianskú keramiku vlastne z tejto našej oblasti. Celkovo je výstava rozdelená do štyroch tematických miestností. Ako som už spomínala, nachádza sa tu sedliacka izba, potom časť expozície je venovaná keramike, čiže konkrétne tej habanskej fajanse a trenčianskej keramike z tejto oblasti. Druhá časť je venovaná poľnohospodárstvu, najmä tým poľnohospodárskym nástrojom. Aj ďalšie dve miestnosti budú dýchať pravou ľudovou kultúrou. Tretia miestnosť je venovaná vlastne tým charakteristickým typom ľudového odevu z tejto oblasti a posledná miestnosť vinárstvu a vinohradníctvu, keďže to bolo také charakteristické pre tento región. Týmto by som chcela pozvať všetkých milovníkov histórie a ľudovej kultúry, aby sa prišli pozrieť na našu novú expozíciu v múzeu. Návštevníci Podjavorinského múzea tak dostanú jedinečnú možnosť nahliadnúť do dávnejšej minulosti a vychutnať si plnými dúškami kultúrne dedičstvo našich predkov. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.